Pri mikrofóne Václav Stupka. Vašo dnes dôležité víťazstvo, v podstate 6-bodový zápas. Od začiatku až do konca bolo vidieť, že ste na zápas veľmi koncentrovaní, že ste k nemu pristúpili zodpovedne skutočne. Obrovské množstvo gólových príležitostí aj vy, aj Žilinčania v úvodnej tretine, ktorá bola bezgólová. V podstate dokázali ste skorovať až v tej druhej tretinke. Čo dnes rozhodlo o víťazstve? No, krásne ste to zhrnuli a rozhodla bojovnosť, si myslím, a domáce prostredie, skvelí diváci, takže to nás tak hnalo dopredu. Čím to bolo, že ste sa dokázali vyvarovať nejakých zbytočných vylúčení? Tréner nám kázal, aby sme to hrali disciplinovane a snažili sme sa plniť jeho pokyny. Takisto nás dobre podržal brankár, takže super, tešíme sa z toho. Sám ste mali v úvodnej tretine dobrú gólovú príležitosť. Už to vyzeralo, že budete robiť blafák na Lapačkovú stranu, na Kryžana. Super. Vám v podstate tú situáciu trošičku sťažil, dokázali tam pristúpiť skôr, ale hlavne asi ste strátili trošku kontrolu nad pukom. Ani by som nepovedal, tam išiel som do toho blafáku, do backendu, ale skvelé Kryžan sa mi hodil do toho, potom som skúšal ho prehodiť, ale nakoniec sa mi to nepodarilo tak v takej výške, jak som chcel, takže to ostalo potom na betónoch. Mrzieť vás to napriek tomu nemusí, nejaké kanadské body ste si dnes zapísali, prišla tam prihrávka od vás na Marcela Holoviča, v podstate založili ste gólovú akciu, z ktorej prišiel úvodný veľmi dôležitý gól. Áno, tak teším sa tomu, že sme dokázali dať opäť v presilovke gól a je to super pocit. Hlavne, že sme vyhrali, tak. Vašo, čo do ďalšieho stretnutia vo Zvolene? Ešte disciplinovanejšia hra, pretože hráme vonku. Musíme vychádzať z tej zabezpečenej obrany a dáme tam tie góliky opäť nejaké a myslím, že zase prinesieme body. Dnes ste Žilinčanom odskočili na rozdiel 6 bodov, napriek tomu sa hrá ešte o 33 bodíkov, čo je pomerne dosť, takže ani zďaleka nie je rozhodnuté, či to play-off urobíte alebo nie, čo z tohto pohľadu? Tak, do každého zápasu musíme ísť naplno zodpovedne a byť si vedomí toho, že treba získať nejaké body.